Takže dnes som si pre vás znovu pripravil ďalšie video z Minecraftu. Teraz ale začíname úplne od znovu a začíname na Survival. Takže Create World. Teraz sa to bude chvíľku načítavať. Takže a môžeme ísť hrať. Prvé, čo musíme, je naťažiť drevo. Takže budeme ťažiť drevo. Takže máme naťaženého trošku dreva a naťažíme ešte trošku viac dreva. Takže ťažíme drevo. Dobre, a teraz by sme si mohli dať čo vyrobiť. Napríklad, keď pozrieme sa, či si môžeme spraviť nič, že musíme si spraviť. Čo to dáme? Crafting table urobíme. Teraz vyhodíme crafting table. Tak a teraz čo? Čo urobíme? Dáme schodíky? Nie, neurobíme schodíky. Zaujímalo by ma, ako by sa dal spraviť ten son. Takže nikto nemá nápad. Škoda, no. Takže čo ešte by sme mohli spraviť? Tak nič, rozbijeme to a ideme do píše. Máme tu jedného honiča. Takže teraz presne neviem, kde sme. Takže ideme ďalej, pokračujeme a nezdávame sa. Takže už sme na konci, teda no, neviem, kde sme. Aha, ovca. Alebo že to bolo, áno, je to sliepka. Na ty kurva. A jak som už povedal, tak čo povedal, že to musí sa narobiť úplne. Teraz to musím pozabiť všetko. Takže ideme ďalej. Dobre, takže týmto by som chcel tento rozhovor ukončiť. Ďakujem vám za pozornosť. Lajkujte, odoberajte, komentujte, zdieľajte a dovidenia.